Slovensko. Naša spoločná vlast. Domov poctivých, skromných, no zároveň hrdých ľudí, ktorí svojim umom, talentom a odhodlaním posúvajú krajinu vpred. Ľudí, ktorí sa starajú o svoje rodiny a sú oporou pre svojich blízkych. Ľudí, ktorí majú právo na lepší život a nádej do budúcnosti. Som hrdý na slovenský národ. Na národ, ktorý má svojich hrdinov. Milana Rastislava Štefánika, Alexandra Dubčeka i Ľudovíta Štúra. Ale tým najväčším hrdinom bol pre mňa vždy obyčajný, pracovitý a dobrý slovenský človek, ktorý sa po stáročiach dokázal vyrovnávať s údelom osudu a vďaka ktorému dnes existuje aj samostatná a zvrchovaná Slovenská republika. Narodil som sa v Banskej Bystrici, v srdci Slovenska a v srdci Slovenského národného povstania. Mojej rodine vďačím za šťastné a podnetné detstvo. Mame a otcovi, ktorí ma vychovali, sestre i starému otcovi, ktorý ma naučil zručnosti a úcte k práci. Vyštudoval som ekonómiu, no už 20 rokov som súčasťou slovenskej politiky. Vždy som v nej videl predovšetkým možnosť, ako meniť život ľudí k lepšiemu. Ako predseda vlády som prevzal zodpovednosť za krajinu v čase, kedy na námestiach stáli 10 000 ľudí, spoločnosť bola rozdelená a lomcovali ňou nedobré vášne. Keď som po 2 rokoch priviedol krajinu k slobodným a demokratickým voľbám, boli tie najhoršie emócie v národe preč. A odovzdal som svojim nástupcom Slovensko ako konsolidovanú krajinu s napraveným menom v zahraničí, s najnižšou nezamestnanosťou a najlepšími verejnými financiami v histórii. Bolo mi veľkou cťou slúžiť zodpovedne a svedomito Slovenskej republike i vám všetkým do až posledného dňa. Nech Boh ochraňuje Slovensko. Ako premiér som sa stretol s najdôležitejšími svetovými osobnosťami. Zavítal som do Bieleho domu i do Kremla. Hovoril som s americkým, ruským i čínskym prezidentom. A hlbokú stopu vo mne zanechalo prijatie u Svätého Otca. Jeho slová, že národ je ako strom, kde starší sú jeho koreňmi, stredná generácia kmeňom a miazgou a tá najmladšia, jeho nádejou v podobe kvetov a listov, mi dodnes ukazujú cestu. Práca pre ľudí a pre Slovensko sa stala môjim poslaním. Onedlho budeme voliť prezidenta Slovenskej republiky. Slovensko potrebuje prezidenta, za ktorého sa nemusí hanbiť doma ani v zahraničí. Prezidenta, ktorý dokáže podporiť vládu, keď pracuje pre ľudí, a pokarhať ju, ak na svoje poslanie zabúda. Prezidenta, ktorý nerozdeľuje národ, ale ho spája. A prezidenta, ktorý má víziu budúcnosti pre krajinu, ktorá mu dala česť reprezentovať každého jej občana. Naša pozornosť sa od začiatku sústredila na človeka a jeho lepší život od narodenia až po dôstojnú starobu. Chceli sme a chceme, aby sa v každom životnom okamihu mohol človek spoľahnúť, že ho štát nenechá na pospas osudu a je mu v každej ťažkej situácii pripravený pomôcť. To je sila štátu, to je sila národa a to je sila nášho spoločenstva. Poznáte ma 20 rokov. Celý ten čas v politike som sa riadil jediným heslom. Politika sa má robiť pre ľudí. A Slovensko musí byť vždy na prvom mieste. Sme a chceme ostať členmi Európskej únie a NATO, pretože to je náš civilizačný, ekonomický, ale aj bezpečnostný priestor. Ale chceme sedieť za stolom, kde sa prijímajú spoločné rozhodnutia a nie čakať za dverami na rozhodnutia iných. Ak sa skrátka politika nerobí pre ľudí, stráca svoje základné poslanie. Ale musí mať aj svoju kultúru a hlavne dôstojnosť. Chcem lepší život pre seniorov, pre rodiny s deťmi, pracujúcich i mladú generáciu. A veľmi chcem, aby sme konečne žili v pokojnej, súdržnej a bezpečnej krajine, ktorá je našou spoločnou vlastou. Dajme Slovensku lepší život, pokoj a dôstojnosť. Už to veľmi potrebuje.